zoberieš lekárničku, to nepotrebujeme, ale turnikety, ale budeme si ukazovať prácu iba s ketom. Prejdeme si celé to video, odpovieme na otázky. To je jedno, či si v Amerike, či si na Slovensku, proste krvácajú ľudia všade rovnako. No a turniket takto môže byť nasadený aj hodinu a pol. Odkiaľ má hodinu a pol? Poď. Čo stalo? Lež, kámo, teraz si dáme turniket. Bude to trochu boleť, hej? Vydrž. Máme sa výpku? Prvá cestie. Zaťahneme. Zatni zuby. Ojono. Hlavne si chude ulož tú hlavu. No, daj mu hlavu. Dobre, nevieme, či má problém. Dobre, turniket zasadený, tričujte na 12. Čo sa tu stalo? Priatelia, ahojte, dneska sme tu opäť, tentokrát extra epizódou, kde by sme chceli spraviť follow-up na epizódu číslo 4, kde sme sa bavili o turniketoch. Dostali sme totižto pár trefných dotazov, na ktoré by sme chceli zareagovať. Jeden z nich bola otázka, či viem ubližiť viacej s turniketom alebo s ceruskou. Teda určite teda náš follower reagoval na reakciu strážnika, ktorý nevpustil nášho kamaráta s turniketom na event a teda chcel vyhodnotiť úroveň nebezpečenstva. Viktor, čo si o tom myslíš, že čo je teda, s čím vieš viac ubližiť, s ceruskou alebo s turniketom? Ak by som ti mal odpovedať iba takto jednoducho, viem viac ubližiť s ceruskou ako s turniketom. Avšak, rovnako ako dokážem ubližiť napríklad s mobilným telefónom, s ktorým budeš na event vpustený, tak či tak, tak rovnako dokážeš ubližiť aj s turniketom. Ceruska urobí útok voči telu určite dôraznejším. Hej. Je možné, že teda človek sa pýtal aj na to, že či teda nedopatrením alebo teda nesprávnou manipuláciou s turniketou viem ublížiť viac. Turniket je pomôcka na záchranu života, na zastavenie životohrodúceho masívneho krvácania na končatine. Takže ako dám na končatinu, ktorá krváca, není tam možnosť, že by som mu ublížil viac, ako už to poranenie samotné na tej ruke je. Samozrejme, keby som ten turniket používal ako nejaký nôž alebo niečo, tak samozrejme viem tomu človekovi ubližiť, ale tým s tou samotnou aplikáciou veľmi málo. Ja si osobne myslím, teda môj názor. Takže, hej, skôr na čo sme chceli akože upriamiť pozornosť je, že ten človek, ktorý na tej bráne stál, nevedel rozoznať alebo spoznať tú pomôcku a vyhodnotil ju ako nebezpečnú, pričom teda ide o vec, ktorá patrí do výbavy first responderskej ako jedna z priorít na záchranu života. Myslím, že sa zhodneme, že by ňou mal disponovať a takisto aj potrebnými znalostiami v každom prípade. To je bolo úplne ideálne. A druhá vec, ktorá tam padla v komentároch, je, že či by sme vedeli ukázať, ako aplikovať ten turniket. Tak samozrejme, vieme to ukázať. A aj si teda ukážeme. Čo len chceme povedať, je taký krátky disclaimer, že toto video vás nejakým spôsobom nekvalifikuje na to, aby ste teraz chodili po meste a dávali turnikety. Je veľmi dôležité mať s nimi prax, vedieť dobre diagnostikovať a vyhodnotiť situáciu a ideálne navštíviť jeden z mnohých kurzov, ktoré sa už teraz u nás robia. Môžeme dať nejaké linky do popisu videa, že koho by ste mali v tejto veci kontaktovať. Dobre, čiže turniket, prejdeme si teda nejakú základnú anatómiu a potom ako ho použiť. Že ide o pás potiahnutý velcrom. Toto konkrétne je turniket od North American Rescue značky CAT. Najviac používaný na tréningoch sa s ním stretnete, čiže budeme pracovať s ním. Samozrejme ich tu mnoho ďalších iných. Je to stuha potiahnutá velcrom. V rámci tej stuhy ide ešte jedna stuha, ktorá vlastne robí to škrtenie efektívnym. Je tam vratidlo, s ktorým krútim nejaké retenčné zariadenie alebo chlievy, k tomu nazývame, kam potom to vratidlo zacvaknem. A pásik, ktorým to celé poistím a na ktorý píšem čas. Čas je pri aplikácii turniketu dôležitý na to, aby sme vedeli, ako bol dlho na končatine založený. Turniket ako taký väčšinou mám zložený tak, aby bol pripravený na aplikáciu. Niekde poblíž.
keď ho vytiahnem, trhnem s ním, spravím si slučku, slučku pomaly dávam na končatinu, tak aby som mu nespravil s tým väčšiu šarapatu. Zaťahujem pás čo najsilnejšie, to prvotné zaťahnutie musí byť ozaj veľmi silné. A následne krútim vratidlom, krútim toľko, aby som zastavil krvácanie, alebo kým to už nejde fyzicky viacej. No ako náhle toto mám, tak všetko, čo z toho pacienta trčí, tam mať nechcem, že skúsim zaistiť aj ten pásik čo najviac a poistím to pásikom poistným, kde napíšem čas. V podstate to je veľmi jednoduché. Pri troche tréningu to vie ovládať fakt úplne každý a je to vec teda, opakujeme sa, ktorá vie zachrániť život. Ešte by som teda doplnil, že škrtidlo aplikujeme vysoko a tesne. High and tight sa hovorieva. Áno, v prvom slede je veľmi dôležité, aby sme aplikovali turnikety vysoko a tesne, high and tight, nakoľko v tej krízovej situácii nemáme úplne možnosť riešiť odhalovanie toho pacienta, dohľadávanie tej rany, že ak viem, že to je proste ľavá končatina, tak ho fúknem čo najvyššie a čo najtesnejšie. Samozrejme, ak si potom spravím nejaký assessment, čo je veľmi dôležité, že si to teda prozriem, čo sa na tom pacientovi deje, tak následne viem robiť nejakú proximáciu alebo konverziu turniketu, ale čo už je teda samozrejme na asi dlhšie a ďalšie video alebo náplňov rôznych kurzov, s ktorými sa, na ktoré sa môžete dostať. Čo sa týka nejakých dát, nakoľko teda týchto videí o turniketoch je stále viac a viac a dokonca aj v našom priestore, tak by sme len chceli, to nás samozrejme teší, lebo sa zvyšuje to povedomie, ale chceli by sme apelovať na to, aby ste si overovali údaje, ktoré dostávate od týchto ľudí, nakoľko šíria sa tam rôzne nepravdy alebo také anekdotické príhody, nejaké časové údaje, ktoré sú vycucané z prsta. Podľa čoho sa my riadíme, je v podstate guideline TCCC, ktorý sme vlastne v poslednom videu dali v linku do popisu videa, ktorý už je po slovensky. Takže tam presne máte dané od ľudí, ktorí tie turnikety nielen vyrábajú, ale aj akože potvrdzujú, povolujú a zaraďujú do funkčnosti. Aké sú tam časy, koľko môže byť turniket nasadený, čo mám robiť potom, ako ho nasadím, hej, lebo je to proste proces, to není, že dám turniket a vybavené. Ja sa snažím toho turniketu čo najrýchlejšie samozrejme zbaviť, ale čo je dôležité je, že ten turniket je intervencia prvej voľby. V tej stresovej situácii nemám úplne čas riešiť tlak na ranu, vyťahovať gázy, obvezy. Ten turniket mi dá čas a dve voľné ruky, na to, aby som potom mohol následne, keď to celé vyhodnotím, ukludním sa, tá situácia sa stane menej kinetickou, nazvime to, následne robiť potom s obväzmi, s tlakom a tak ďalej. Hej, ale ešte raz, turniket vám dáva čas a dve voľné ruky na to, aby ste mohli robiť ďalšiu medicínu. To je veľmi dôležité si zapamätať a preto by bolo fajn s ním pracovať. Ale mať ho zaradený v tej svojej procedúre ako prioritu číslo 1, ak ide o končatinové krvácanie masívne, životohrozujúce. To som sa iba zopakovať presne s tým životohrozujúcim masívnym krvácaním, aby to bolo jasné, hej, o čom sa bavíme. Nebudeš na problémy s dýchacími cestami házať turniket. Reakcie teda na to video o turniketoch, jedna z nich tam bola také, že však nejsme v Amerike. Pokiaľ viem, tak ľudia krvácajú rovnako na Slovensku, v Amerike, v Čechách, aj na Ukrajine aktuálne. Takže je úplne jedno, kde sme, ak mám proste krvácajúceho pacienta tá masívne, tak ten turniket viem použiť bez ohľadu na to, v ktorej krajine sa nachádzam. Ďalšia vec, snažíme sa nerobiť ten narratív toho, že ide o nejaký krvák, filmovú aplikáciu, neviem, není. Je to proste vec, ktorá sa môže stať v dennodennom živote. Človek šoferuje, človek chodí na túry do lesa, môže si zlomiť, mať otvorenú zlomeninu krvácajúcu, turniket viem vtedy použiť. Čiže to bol ďalší bod, ktorý nám tam akože vybehol. A teda potom ďalšia vec, veľmi by sme snažíme sa, teda chceme apelovať na to, aby ste si kupovali originál pomôcky. Nekupujte si čínske turnikety, oni sú dobré na tréning. Vo finále asi by vedeli zastaviť to krvácanie, ale tá štatistika nepustí a môže sa stať, že pri prvej aplikácii ten plast bude natoľko lacný, že vám praskne a tým pádom ste vybavení. Takisto improvizácia turniketu. Toto sa dá aplikovať do 30 sekúnd. Pokiaľ ja si postavím
z paličky, z trojice pešatky, z trička, z halúsky, neviem čo, tak to bude trvať proste dlhší čas a to je čas, kedy ten človek stráca kvapky krvi a jednoducho krváca a tú krv mu už potom nikto nevráti. Je stále v ohrození života, to ohrozenie života je väčšie a väčšie, čím viac krvi stráca a myslím si, že za cenu turniketu a cenu na nejaký znalosti, ako s tým robiť, ako ho aplikovať, zachrániť ten život je veľmi dobrá hodnota. Tak, už ste si určite kúpili väčšiu blbosť za 45 eur, takže toto je podľa mňa akože dobrá investícia. Improvizované turnikety majú priestor, keď sme proste vyslovene, že ďaleko a nemám ho k dispozícii, ale je to pain in the ass, jak sa hovorí. Teda akože veľká otrava na to, aby som s tým efektívne zastavil masívne životohrúce krvácanie. Čakal som, že to preložíš doslovne. Je to bolesť v zadku. Hey, pain in the ass. Používam veľmi rád taký príklad, že keď máš opraviť auto, tak ono sa to celé dá opraviť akože Leatherman multitoolom, ale bude to trvať proste strašne dlho a jednoducho je možné, že to dokonca neopravím. Čiže ideálne by som chcel mať nárade na to určené, že keď proste mechanik alebo niekto zodpovedný, kto sa do tých aut rozumie, tak má proste na to nárade, tak my ako zodpovední citizeni a respondery máme teda materiál na to určený a nebudem sa snažiť to nejak vykšeftiť a improvizovať, lebo proste sa to dá. Dá sa to, hej, ale je to núdzovka. Hej, není to teda ideálne prvá voľba. No, aspoň naša. Dúfame teda, že nebude to ani vaša. Ja by som zase chcel apelovať opäť na publikum. Nech nám teda napíšu, že čo by radi videli a ako im dokážeme my doručiť prostredníctvom našich videí a ostatných médií pridanú hodnotu. Taktiež môžete očakávať, že všetky rozhovory a podcasty sa objavia na Spotify a na všetkých bežných podcastových platformách, čo skoro. Samozrejme, tieto videá, ktoré obsahujú nejaké cinematické zábery a trochu viac umenia a ktoré obsahujú aj nejaké inštrukcie, tak tie nebudú na Spotify, ale rozhovory o ľuďoch, ktorí s nami budú zdieľať svoje skúsenosti alebo prácu, život, čokoľvek, rozhovory nás, budú na Spotify v každom prípade. Takže môžete... Čo skoro. Dobre, ďakujeme pekne za pozornosť, toľko krátke video. Opäť, ako povedal Viktor, reagujte, my sa budeme snažiť na to nejakým spôsobom čo najrozumnejšie odpovedať a prípadne zase s nejakým follow-up ďalším videjkom. Ďakujeme pekne za pozornosť, majte sa pekne.